tak sa poďme pozrieť, ako im to bude ladiť na trati. Prvý ženský tým dnešného dňa na trati, Kamena Poruba. Košík zvládnutý, zapájame ostatné veci, čakáme na sacie vedenie, to už by malo byť v tejto chvíli spojené, voda ide dopredu. Skúsená skronička počkala na ľavú terku, aby sme teda zapojili aj prúdnicu na ľavej strane. 19713 výsledný, rýchlejší je z ľavej nakoniec a má hodnotu 19509. 19509 ľavá strana, pravá strana 19713. Toľko dievčatá Kamena výsledný Poruba. čas dievčat z Kamenej Poruby, No, teraz vidíte, môžeme vidieť na mužský tým. spomalenom zábere, že žiaľ Bohu Auto, ľavá prúdarka nám bežala s nezapojenou prúdnicou a polospojka sa jej tam hompadala pomedzi nohy, čiže ešte aj to jej bránilo v nejakom tom voľnejšom behu a cvakla to naozaj až na nástrekovej čiare, takže veľmi som dúfal, že dievčatá zapíšu nejaký pekný